som kandidát na post prezidenta, kandidujem ako nezávislý, chcem byť nadstranickým prezidentom. Predvolebnú kompletne celú kampaň si organizujeme sami a naozaj sa s nikým neradím. A to, čo sme robili doposiaľ, bolo to, že sme prezentovali veľmi silný program, na ktorý mám veľmi dobré odozvy, ale musím povedať, že v tých predvolebných diskusiách sme sa častokrát k nemu nedostali, lebo riešime personalistiku, riešime reakcie na to, čo kto povedal, kedy povedal. 90% našich diskusí venujeme minulosti. Absolútne, minimálne sa bavíme o tom... Koncipienskej praxi, myslíte? Thank you.